cez dovolenkové plány. Do školských hlavíc v tomto stredisku v Modre sa najskôr posadili učitelia z Banskobystrického, Trenčianskeho a Žilinského kraja. Dishwasher is for washing the dishes and the washing machine is for clothes. Sme stále s tým jazykom a umožní nám to získať si tú slovnú zásobu a hovoriť tak plynulejšie. Dali sme si také nejaké návody, alebo teda rady, čo využiť a kde to nájsť. Intenzívne kurzy mali byť pôvodne v lani v lete. Učitelia sa prihlásili, no nikam necestovali. Celý projekt na niekoľko mesiacov zamrzol kvôli chýbajúcim peniazom. V polovici januára sa dozvedeli, že pôvodne letná škola sa presunula na termín jarných prázdnin. Až teraz sa našli finančné prostriedky na to, aby sme mohli uskutočniť nie len túto jarnú školu, ale aby mohlo vzdelávanie učiteľov pokračovať v ďalšom semestri. Očakávali ste, že to bude práve cez jarné prázdniny? No práve, že vôbec nie. Takže prihlásili sme sa tak na poslednú chvíľu a dosť nám to skomplikovalo život. Syn musel zostať doma sám. Ďalšia várka učiteľov pricestuje v nedeľu večer. Asi aj oni sa zhodnú v tom, že síce nie je príjemné učiť sa cez jarné prázdniny. Na druhej strane je ale dobré, že sa vzdelávanie po problémoch opäť spustilo. Andrea Šprochová, televízia Markíza.